boxoch. Kosti boli odštartované, mierna strata pre afirmáciu pri jej prvom kariérnom štarte, ale inak petica koní, takmer hlava vylezia dopredu. Dobre odskočil Fancio, jediný žrebec poli, ale pozíciu v boxe číslo 2 najlepšie zužitkovala Dorli a pod Monirom Madi v modro-červenom drese sa ujíma vedenia. Na druhom mieste je Vispersen Zajec na bariére v zelenom pod Dominikou Baranovou. Priebežne tretia je Hanibej s Nikolou Miklovou, ale tá ide treťou stopou. Na štvrtom mieste Fancio, piatá stále v kontakte v čiernom drese snowboard a s veľkou stratou afirmácia v týchto chvíľach na 6. mieste. Na mete 500 vedie stále Dorli, na druhom mieste je Hanibej, tá teraz sa snaží prísť k lídrovi a prebrať vedenie. Tretia je Vispersen Zajec, snowboard vedľa nej a piatý je Fancio. Takto kone vojdu do cieľovej rovinky. Dorli na bariére vedľa Hanibej a vonka je showstopov. Už teraz naplno v hre je snowboard. Snowboard sa ujíma vedenia na mete 250 a snowboard pod rukami Milana Zatlokala smeruje k ďalšiemu víťazstvu v Bratislave. Jedno už tu získala a toto 100 metrov pred cieľom zdá sa, že už bude jasné druhé víťazstvo pre snowboard a Milana Zatlokala. Na druhom mieste prebehne styrom Dorli, potom Vispersen Zajec, Hanibej, Fancio a pole uzatvorí afirmácia pri svojom debute. Zverenkyňa Zdena Koplíka snowboard zvíťazila po druhýkrát tu v Starom Háji, po druhýkrát to bola 4. kategória na šprinterskej dištancii. Snowboard patrí stáni Winning Line. Vynechala celú minuloročnú sezónu. Vedľa Hanibej a vonka je showstopov. Už teraz naplno v hre je snowboard. Snowboard sa ujíma vedenia na mete 250 a snowboard pod rukami Milana Zatlokala smeruje k ďalšiemu víťazstvu v Bratislave. Jedno už tu získala a toto 100 metrov pred cieľom zdá sa, že už bude jasné druhé víťazstvo pre snowboard a Milana Zatlokala. Na druhom mieste prebehne styrom Dorli, potom Vispersen Zajec, Hanibej, Fancio a pole. Piatý je Fancio, takto kone vojdu do cieľovej rovinky. Dorli na bariére vedľa Hanibej a vonka je showstopov. Už teraz naplno v hre je snowboard. Snowboard sa ujíma vedenia na mete 250 a snowboard pod rukami Milana Zatlokala smeruje k ďalšiemu víťazstvu v Bratislave. Jedno už tu získala a toto 100 metrov pred cieľom zdá sa, že už bude jasné druhé víťazstvo pre snowboard a Milana Zatlokala. Na druhom mieste prebehne styrom Dorli, potom Vispersen Zajec, Hanibej, Fancio.